Ako sa zmení človek po diagnostikovaní rakoviny? Ja nemám pocit, že by som sa veľmi zmenila. Možno sa zmenili trošku moje priority v živote, ale asi ten pocit, alebo to, že sa hovorí, že by mal človek myslieť viac na seba a chrániť si aj to svoje, to nedokážem. Stále to nedokážem. Ale tie priority v živote, že si vážim tie veci, ktoré mi život ešte umožnil, že som sa dočkala vnúčat, že naozaj môžem niekomu pomáhať, tak to mi dalo veľmi veľa. Čo pre teba znamená pacientská organizácia Nie rakovine? Tak predtým to bolo Europa Kolon, keď som ja nastúpila, začala som robiť túto dobrovoľníckú prácu pre našu organizáciu. Čo pre mňa znamená, je to odovzdanie nejakého posolstva ľuďom, ktorí môžu mať nádej a verím, že im vieme tú nádej odovzdať, pretože to, že som mala to šťastie v živote, že som prekonala 4. štádium rakoviny, tak si myslím, že je to veľká inšpirácia pre mnohých ľudí, ktorí, keď sa aj opýtajú, či sa to dá zvládnuť, tak im môžem povedať, že sa to dá zvládnuť.